Sorry. Opatrně, jo. Nespadnu, do psychopa. Ne, neber toho hodně, tak to Počkej, to je láska. No, to je láska. To je láska. Ne, nedělejte to. Nebo? Ano. La, láska. Co? Je ako izolačná paska, ako izoleta, čo nás spája. Spája nás dohromady a je ľapkavá, ako naše osudy sú ľapkavé. Máme sa radi, také je to krásne, tak isto ako keď na nebi svieti slniečko. A keď si do mňa vstúpil prvýkrát, bolo to čudné, ale takmer pekné. Huslička, Majo. Chyťte nám ten první tón, pak už to jde samo. Fyzická láska je pre mňa niečo ako hodiny telesnej výchovy, nemám to rada. Sa mi to nepáčilo a tak lahnem si na chrbát, zatnem zuby, mi šepkaj, že som skvelá. Keď je hotové, dáme si cigu. Zase sa pýtam, či som neurobila chybu do piči. Ty sa na mňa usmeješ, vyfúkneš kubík dymu a hovoríš: Som taký hladný. Z teba taká veľká zmetená. Možno som nemožná, ale spletená. Ak nie som tvoja, potom neviem časí.